Skoro na deň presne po minuloročnom 0. ročníku zorganizovali dobrovoľní hasiči zo Žarnovice a Hodruše prvý ročník súťaže dobrovoľných hasičských zborov Železný hasič. Tento rok ale pod dážnikmi. S priebehom sme spokojní, aj keď to počasie dnes ukázalo opäť raz svoju silu, že príroda je vlastne všemocná, nezmohli sme nič. Vytrvalo nám, pršalo celý deň, ale aj o tom je hasičstvo, že nie vždy sú tie podmienky úplne ideálne, takže súťažiaci sa s tým popasovali. Vyše 50 súťažiacich z celého Slovenska, ale aj Čiech a Rakúska si prišli túto nedeľu zasúťažiť do Žarnovice. Pán Gajtan z Rakúska je tiež dobrovoľný hasič a keďže u nich doma sa už druhý rok takéto súťaže kvôli pandémii neorganizujú, spravili si s manželkou výlet na Slovensko. Zároveň sa stal takto aj najstarším súťažiacim. Pred dvomi dňami som našiel na internete pozvánku na túto súťaž a keďže som v živote dosť akčný a manželka tiež súhlasila, tak som dnes tu. Rád by som chcel pri tejto príležitosti aj hneď pozdraviť a poďakovať svojmu tímu doma. Veľmi sa mi tu dnes páči a rád by som o rok dotiahol sem aj svojich kolegov. Všetko dobré vám prajem. Celý deň nepretržite pršalo a hlavne sa blískalo. Preto organizátori niekoľkokrát museli súťaž prerušiť a skrátiť aj trať oproti minulému ročníku. Prekážky zostali viac menej tie isté. Samozrejme, kvôli bezpečnosti sme potom zrušili tú dvojmetrovú bariéru, lebo vlastne ja som bol na nej prvý a som mal nepekný pád na nej, lebo sa tam šmíka. Takže to potom sme zrušili kvôli bezpečnosti. A pribudla nám vlastne figurína 35 kg pre ženy a 70 kg pre mužov, takže to bola taká novinka. Ale popasovali sa takmer, myslím, že takmer všetci ju zvládli. Kategórie zostali rovnaké, rozdelené podľa výkonnosti, veku do 30 a nad 35 rokov a pohlavia. V kategórii muži šport s časom 2 minúty 49 sekúnd zvíťazil Pavol Jablonka z DHZ Tesárske Mliňany. V kategórii ženy Iron do 35 rokov s časom 3 minúty 56 sekúnd si zlato odniesla Jan Bednáriková z DHZ Bospo. V kategórii muži Iron do 35 rokov s časom 3 minúty 37 sekúnd bol najlepší Maroš Bošela z občianskeho združenia Hasič Polomka. V kategórii muži Iron nad 35 rokov bol v nedeľu najlepší Milan Vyhlídal z DHZ Voderady s časom 4 minúty 10 sekúnd. Disciplíny boli vynikajúce, škoda toho iba počasia, škoda, že tam nebola tá bariéra, to by nás trošku viacej preverilo, ale ako vynikajúca trať bola, dá sa povedať. Dobre to mali nachystané, musím pochváliť, len škoda, že počasie si nevieme vybrať a dobrá súťaž a dobrý kolektív. Jedinými súťažiacimi z tohto okresu, ktoré skončili na stupňoch víťazov, boli dve dámy v kategórii ženy šport, kde s časom 3 minúty 53 sekúnd sa umiestnila Simona Paštinská z DHZ Žarnovica a s časom 3 minúty 20 sekúnd sa na prvú priečku v tejto kategórii postavila Alžbeta Ťapuchová z DHZ Hodruša Hámre. Tu treba ešte povedať, že Betka sa prednedávnom vydala a pred niekoľkými týždňami porodila. Úžasne, to ako keď býka otrnčíte z reťaze, na čo vám poviem. Ale fakt nadšená som bola, že som si konečne zabehala, lebo to človeku chýba. Takže to bol taký malý tréning? Tréningy boli už zo párkrát, ale toto bol už konečne súťaž, že ten adrenalín trošku aspoň išiel do krvi. Určite budeme pokračovať v tomto. Možno, že ak teda sa bude dať, dali by sme to asi trošku skorej na apríl, tak sme vlastne chceli plánovať. Plánovali sme teda, že v apríli niekedy, aby sme boli medzi prvými súťažami, ale ešte sa to nedalo. Uvidíme, čo bude na jar. Ale určite, zase nejaké poučenie budeme mať z tohto roku. Niečo si teda zoberieme a uvidíme, no ešte je veľa času, ešte toto budeme musieť trošku vstrebať všetko. Ale teším sa, určite budúci rok tiež zorganizujeme takéto kolo tu na Žarnovici.